veľa subjektov nám kladie otázku, či už nám alebo ministerstvu, že prečo sa na krajských dňoch informačných hovorilo, že budú podporené zvieratá a teraz v dobyčej jednotke sú tam stále odviazané kategórie pri dobyčej jednotke. Na krajských dňoch sa hovorilo, čo bude podporené, ale my nemôžeme deaktivovať tie schémy, ktoré sú platné, alebo teda boli platné v rámci prechodu vnútroštátnych platieb v roku 2013. Tá aktivácia a deaktivácia je vlastne účinná len stanovením alebo nestanovením samotnej sadzby. Ale stále platí to, čo bolo prezentované na krajských informačných dňoch pána ministra, že v rámci prechodnej vnútroštátnej platby budú stanovené sadzby pre dojčiace kravy a ovce a kozy, teda pre tú časť viazanú. Ostatné kategórie, či už zvierat, respektíve vlastnej výrobe, práve o tom pojednáva to nariadenie 36 o viazanej podpore. Takže priame podpory ako také, oddelené priame platby, dobrovoľne viazané priame platby, prechodné vnútroštátne a neprojektové opatrenia. Medzi oddelené priame platby zaradzujeme vlastne samotný SAPS, ktorý poznáte od roku 2004, trošku v modifikovanej verzii. Pribudlo k tomu vlastne platba, ktorú už ten názov budovateľ, greeningová platba, a medzi povinné schémy patrila aj platba pre mladých poľnohospodárov. Slovenská republika si ostatné schémy dobrovoľné nevybrala. Čo sa týka viazaných podpor, je tam niekoľko schém. Cukor, chmel, ovoce, zelenina má 5 kategórií, pričom rajčiaky majú osobitú kategóriu. Ovce, kozy, teda bahnice, jarky, kozy. Vybrané kategórie výkrmu hovädzieho dobytka, jedná sa o samčie pohlavie a potom platba na kravy chované s trhovou produkciou mlieka, bývalá platba na dojnicu. Čo sa týka prechodu vnútroštátnych, ako som hovoril, teraz prebieha preberanie žiadosti v rámci dobyčej jednotky. Doplnková platba na plochu, doplnková platba na chmel tvorí súčasť jednotnej žiadosti, ale doplnková platba na plochu mala posledný krát sadzbu v roku 9 stanovenú a doplnková platba na chmel ju mala minulého roku, čo bude mať tento rok, to je rozhodnutie ministerstva, ale chmel bude podporený cez dobrovoľne viazané podpory v zmysle nariadenia 36. Čo sa týka neprojektových opatrení, Slovenská republika si vybrala niekoľko možností, takže je to environment, ekológia, platby v nature, bývalé LFAčky, po novom ANCčky, platby pre oblasti s prírodnými prekážkami, welfare zvierat, lesný environment a investícia do rozvoja lesných oblastí a zlepšenie životnosti lesov. Vzniklo nám niekoľko jednoročných záväzkov. Asi najväčšia zmena je pre bývalé LFA oblasti a pre welfare. V rámci environmentu ja možno upriamím vašu pozornosť. Na stránke ministerstva sú vystavené veľmi podrobné prezentácie kolegu Trebatického a kolegu Círiu. Ale čo sa týka environmentu, aspoň pár slov. Samozrejme je tam produkcia integrovaná, biotopy tráv, biotopy vtákov ako také vypadli, už nebudú, ostal len jeden biotop vtákov a to je drop fúzatý na juhozápadnom Slovensku. Zároveň ale pribudli multifunkčné okraje polí, je to viac menej opatrenie kvôli opeľovačom, kvôli ochrane drobného živočístva, drobného vtáctva. Bude sa týkať oblasti západoslovenskej nížiny, východoslovenskej nížiny a záhorskej nížiny. A on tam bude samozrejme chov a udržanie rôznych druhov zvierat a biotop sisla pasienkového. Čo sa týka krížového plnenia. Krížové plnenie stále platí pre prvý pilier a pre neprojektové podpory druhého piliera. To sa nejako nezmenilo. Samozrejme platí aj pre niektoré opatrenia organizácie trhu pri vinohradníctve, ale to je taktiež prvý pilier. Takže tam sa nič nezmenilo. To je asi jediná oblasť novej SPP, kde došlo asi k nejakej simplifikácii. Vypadli 3 základné požiadavky na hospodárenie.
kde vlastne sú tie veterinárne, ale tvoria súčasť nášho zákona o veterinárnej starostlivosti. Z veterinári vlastne ostala len spongioforma, encefalopatia a je povinnosť nahlasovania. V rámci dobrovoľných schiem, dovolím si tu praviť v rámci dobrovoľných štandardov GAEK-u, minimálna miera údržby, všeobecne dobrovoľné štandardy boli škrtnuté pri reforme. My sme využívali práve minimálnu mieru údržby, a kde vlastne bolo zaťaženie. Zaťaženie vlastne tvorilo podmienku pri GAEK-u, pri križovom plnení v rámci priamych platieb a v rámci LFA oblasti. Bolo to 0,2 VDI na hektár TTP a objem na ornej pôde. Kedy boli do toho kalkulované všetky hospodárske zvieratá. My sa uľahčili život, ešte tam boli aj bežce, aj kožušinové zvieratá. Je situácia taká, že zaťaženie v rámci priamych platieb nebude. Zaťaženie v rámci bývalých LFA, dnešných ANC oblastí, zaťaženie v rámci schém, v rámci opatrenia ekológia, environment, atlet samozrejme bude 0,3 doby žiadky na hektár, ale bavíme sa o prežuvavcoch a o koňoch. Takže hovec dobytok, ovce, kozy, kone. Takže keď nebude mať zaťaženie pri ANC oblasti na trávne porasty, tak vlastne platba nebude. Takže preto sadzba ANC oblasti v rámci trávnych porastov je cca o tretinu vyššia práve kvôli tomu zaťaženiu. Minimálna miera údržby mala v sebe časti aj podmienky udržania hospodárskej plochy v stave vhodnom na pastvu alebo pestovanie. To sa stalo súčasťou samotnej 3-4 dvojky a je to samotná podmienka hospodárenia. Takže aj keď zaťaženie nie je v priamych platbách, ale napríklad pri trávnych porastoch, myslím, že to je príloha číslo 6, máte stále jasne vymedzené, dokedy máte urobiť prvú pasbu, respektíve prvú kosbu. Mali sme otázku od žiadateľov, že mám tak nastavený výrobný program, tak mi tomu vyrábal nejaké pelety a potrebujem kosiť už niekedy v máji, ale som vo výške 700 metrov. Je tam jasne napísané prvú kosbu do 1. júna. Znamená, že skôr môžete. Máte tak nastavené výrobné programy, je to na vás. Takže tie podmienky sa prekonvertovali vlastne do podmienok v rámci samotného tela toho nariadenia.